a zdravím vás v tejto novej sérii a prvom dieli tohto modpacku a ten sa volá Čarovný Minecraft. Dúfam, že sa vám bude páčiť, už asi podľa toho slova čarovný, už asi viete, že to bude čarovné. Kto pozerá Gamera alebo Menta, tak už vie, o čom to bude, ale ten, kto nie, tak sa na to prichystajte, pretože to je riadna šupa. No, začali by sme s hrou, takže ako prvé bude potrava pravdepodobne. Ešte sa pozriem na akom tomto mám nastavené. Aha, ešte musím vypnúť cheaty. Nebojte sa, nič nečítoval ani nič také. Jak môžete vidieť aj na mapke, nič tu nie je, ani veci, nič nemám. No a čo som vlastne chcel spraviť, už som zabudol. Počkajte, musím popremýšľať so svojím, mozgom. So svojím mozgom. Sranda. No, tu je taký medveď, ty vole. Tu sú asi pridaté nové mody. Jaj, nepokúšne. Dobre, tady si asi vyťažíme drevko. Hej, a len aby ste mi verili, že to je čarovný Minecraft, tak tu máte vláčiky. Už si viete podľa Menta, prečo tu sú vláčiky, ten kto ho pozerá. Keď nie, tak si ho pozrite, alebo počkajte, kým ich budem mať ja. No a proste tu máme také veci, ktoré ešte ani ja sám nepoznám, musím si pozrieť Wikinu alebo Menta. Dobre. Aha, dobre. No to, že asi začneme, to už je noc. Aha, toto som sa chcel pozrieť, musím si zapnúť zombíkov. Tak rýchlo sa musíme podhrábať také diery, lebo chvíľku som to hral, asi tak 5 minút. Spravil som si dom v hore, prišli tam ohniví orkovia a celé mi to tam rozborali, takže vás varujem. Keď máte zapnuté napríklad na normal hard, alebo už aj easy, neostávajte von, pretože je to veľmi nebezpečné. Vlkodlaci, orkovia, škorpióni a tak ďalej. No, a my nemáme kromp, čo? A máme malo dreva, tak to je dosť hustý. Fú, to bude kruto prísna noc. Dúfam, že dačo vidíte, lebo teraz práve v tejto chvíľke sa to nedá zlepšiť, no. It's moc. Takže musím spomínať tak, aj keď je noc. Aspoň jedno drevo si musím vyťažiť. No, jak vidíte, už sú vonku mobovia. Yes, on mi zabil kurča. Díky, kámo. No, rýchlo, no. Tak, dobre, žijem. Tak, a ja som si len kvôli tomu tu išiel vyťažiť to drevo, lebo potrebujem krompač, to je každému jasné. A na čo mi je krompač, tak asi na cobblestone. A na čo mi je cobblestone, to sa dozvieme. No, tie základy sú veľmi nutné, keď vás nudia základy, tak si rovno prehoďte na ďalší diel. Bude to veľká sranda, vám hovorím dopredu. Ten čarovný Minecraft. Veľmi asi spravím tutoriál na tento čarovný Minecraft, tak som spravil na Cube World, alebo jak sa to číta, neviem, jak sa to číta správne, jak sa tomu nadáva. Mi pare, ja neviem čo. To dúfam, že vám to tiež ide. To je podľa sile počítača, tak. No, je podľa sile počítača, už neviem, čo splietam. No, musíme teraz nájsť uhlie. To bude problém. Nevadí. Jo, akorát nám to tak vyšlo, že ani drevo som nevyťažil aj noc. No. Tak. Musíme doničiť ten drevený nástroj, pretože ja hociaký nástroj mám, nikdy nevyhodím. Ani žiadny blok nevyhodím len tak.
tak si ho odložím, alebo spravím si čestku a tak. A neviem, čo je toto za blok. Crude oil. A na nič sa to nepoužíva, pretože tu stiskam, že sa to nedá na čo použiť, ale jak vidím, ani to sa nedá vyrobiť, ani sa to nedá využiť. Napíšeme crude, no je to toto. Ešte nie, tu bolo dačo k tomu. A crucible, to viem, jak sa robí. Crumble horn, to neviem, jak sa robí. No ale teraz to nepotrebujeme, crucible budeme potrebovať v Towncrafte, ale vyťažím si to, keď už sme tu. Yes. Ďakujem ti, oil. Dobre, tento iron je náš prvý iron. A čo je náš prvý iron? Tu je iron sa asi využíva najviac z Minecraftu. Neviem, či v čarovnom asi nie, ale v obyčajnom, v technik packu a tak sa to používa najviac. Zatiaľ vám nič nehovorím dopredu, ale tak okolo 10. dielu to bude riadna pecka, lebo každé jubilejné číslo, no každý jubilejný part tejto série bude taký špeciál. A prvý špeciál mám veľmi super. Len dúfam, že to dovtedy nájdem, čo chcem. Zatiaľ vám nehovorím dopredu, lebo už budete taký potom... Už to nebude prekvapenie. No, pozrieme sa na aké rovni sme. 41, dnes moc. Ideme hore. Toto vlastne môžem vyťažiť s týmto krompáčom. Nie, nemôžem. Strašné zvuky, strašidelné. A ešte tie zvuky, ja si takedy ich vypínam, ale keďže teraz natáčam, tak tie zvuky asi nevypnem. Lebo keď sú vonku vlkodlaci, tak to sú také zvuky, aké by tako zabíjali, týrali a tak. Nechcem vás strašiť. Dobre, tak teraz čo potrebujeme? Potrebujeme, aby bol deň. A čo sa asi nestane, takže si spravíme mečík. Tak. Môžeme si spraviť aj sekerku vlastne, keďže chcem ísť na drevo. Dobre. Tak. A teraz ideme s Rambo štýlom vonku. Zombici do strehu! Teba chcem. Neskôr si ho chočíme. Teraz zabijem tohto medveďa. Díky za kožu, kamo. Čo sa to z toho robiť? To je pre slona, sa mi zdá. Hej, elefantár. Aj brnko. Držu medvede. Počkajte si na mňa. Tak medvede mali večeru, jak vidím. My potrebujeme drevo. Takže najbližšie drevo pravdepodobne nikde. Takže expedícia drevo. Taká ľadová zemčina. Áno, potkám, chcem meso. Díky, kámo. To meso využijeme na dosť veci. Dá sa z toho spraviť aj reálne hustá vec, to je hamburger, ale nebuchaj vlastne. Guličky nechcem. Ďalší creeper, no buchni si ich, hajzel. Čo nevybuchuješ už? No, debilko jeden sprostý. Som odprávený. Prineste mi prosím lekára. Yes, máme torčky. No nie torčky, ale uhlie. A čo sa robí z uhlia? Torčky. Takže v podstate máme torčky. 4. Toľko veľa. No. Vlastne teraz by som sa chcel dostať tam hore. Čož bude pravde... to je ten koň. Kamarát, ty si... Čo ty robíš? Ty ma tu hituješ? Ti šíbe, kamo? Ale i kož dáva. Husté.
Zabijem asi toho skeletona pravdepodobne. Aha, lama. Kľavý. Debil, kľavý, sprostý. Debil. Počujem Endermana a tu ma škorpión hituje. Nie, toto nie, to je riadne nebezpečné. Ale už začína deň. Hajzel jeden. Čo vlastne škorpióni produkujú? Dropujú. Tu je ten hajzel jeden. Ty vole, potkan ma zabije ešte. Som mŕtev o chvíľu. Potkan jeden veľký. To je reálny hardcore. Je začína deň, takže schoží. Všichni schoží. No tam je undead kôň, undead horse, takže tam nejdem. Nepotrebovala by som žádlo, tehučí zombík. No super, ešte, že to máme tu na blízko. A teraz som to zdochol. Dáva to pointy? Nie. Hej, dáva to pointy, tam. Dobre, tak to je super. A teraz by som potreboval všetci zombíci scípli, jak to hovoria Česi. Sliepka, zomretá. Najlepšie meso je surové meso. Toľko vecí. Co to bylo? Mám rád české hlášky, to je reálna bomba, české hlášky. Ty vole, meč skoro vyničený. Počujem slajma. Divné. Ideme preč. Potrebujeme nájsť drevo, jak som hovoril už pred nedávnom. Teraz si vyjdeme na tú horu, jak som hovoril, alebo čo to je, taký ľadový kopec. Nesnášam snežné biómy, jeden stromček, jak Survival Island. To čo bude asi stále? Wow, tak to je na pecka, ale dole nejdem. Nemám drevo, ani nič také. Nič také, kamarát. Pozdejc. Wow. Opatrne, kamarát. Som si ľako, že bude po mne. Asi potom zjem zhnilé maso, tak hovoria Česi. Dobre, budeme si ísť tu na. Mal by som prestať behať, len mne sa to páči. Takže máte smolu. Tak asi naozaj zjem snité meso. Joj, tak kedy sa stane, že vás to vôbec neotraví a pridáva vám to život. Čože je mega pecka super. Ale teraz ma to otravilo a tam vidím stromy. Takže ideme tam. Milujem rejsmene mapky, pretože to je jedna super neuveriteľná výhoda. Aspoň pre mňa, neviem ako pre vás. Dúfam, že sa mi bude páčiť tento balíček modov. Mne sa páči, neviem jak vy, ale... To čo je? To je morka. Morka? A toto čo za vajíčka? A nie, to nie sú vajíčka. Mucha. Ja zabijem morku. Dala meso? Čo dala vlastne? Morka, daj meso. No, pierka dala. To si zo mňa robíte srandu. Dobre, tak ideme. Ty vole, to je reálna pecka muchy. Ja. Normálne, už sa teším, jak budem mať dosť potrebných vecí na to, aby som mohol spraviť jednu super peckú bombu v jubilejnom parte, jak som vám spomínal. Bude to reálna pecka, to vám hovorím dopredu. Tak, to som si... konečne.
Aha, to je ten bajon s vysokými stromami. To čo je toto? Si priateľský? On ich žere. On ich žere. Môžem si ťa ochočiť? Piráňa. On ma otravil. Ryba. Hajzel, choď preč, nemám ťa rád. Pomoc, mňa chce zožrať havran, alebo jak sa to volá. Varan. Slime ball. Slime? To čo je? To je korytná... Čo? Nechaj ma. Nie, to je zlý nápad, kamoš. Slime ball, pecka. Dúfam, že ma už nenaháňa, musím si pokacať stromy. Nič sa nedeje, nikto nič. Neboj sa, aligátor. To ja nie. No, ale mal by som niečo zožrať. Ale čo? To je ten problém. Pravdepodobne zase zomrel. A to by bolo zlé, to už hovorím dopredu. Čakajte odo mňa veľa umretí, tak aspoň 4 za jeden part. Len dúfam, že v tomto parte už nebude viacej umretí, pretože ma to už štve. Stále len zomieram, neviem žiť normálne. Počujem pavúka, dúfam, že hajzel nejde za mnou. Asa! Nie, to bude pod zemou, tak kde pod vodou. V jaskyni nejakej epickej. Kde sa vybereme. Ochočíme si ho tam a budeme spider jockey. A budeme mať super život. A tak. A nie. Ja mám rád tento život. Originálny. Nič sa nedie. Nič. Fú, áno, bambusy. Ja mám rád cukrovú trstinu. Keby sa naozaj z toho dal z tej trstiny dačo vyrobiť a nielen cukor a papier, ale aj dačo iné. A papier by sa mal robiť z dreva a nie z bambusu. I keď, no, Číňania robia na bambusy. Ty vole, toto je riadny hajzel tento. Ale dúfam, že sú priateľskí. Nie sú priateľskí, no a ja som mŕtev. No to prdele. A to má inde. Nie. Neviem. Ja to asi strihnem a jak tam to idem, tak sa vám znovu ozvem. Takže zatiaľ. Čauky mňauky rebelanti, majte sa krásne a píšte básne. No takže čaute, to som zase ja. Jak vidíte, o chvíľu som tam a zase mám skoro 0% života. To som ja. Som povedal, že ja veľa razy zomriem. To je strašné, to sa musí zmeniť. Dobre. Nebudem sa obviňovať. Budeme pokračovať v hre, pretože o chvíľu je noc. Jak vždy nič nemám. Bodaj by to zobral čert. Nemám žrádlo, nič nemám jesť. A keď takto taký človek nemá jesť, to znamená, že zomrie. Tu je ryba, môžem si ju upiecť. A ty mi daj pokoj. To je slime ball. To je tak veľa slime ball. Tu sa asi pária slimy. Originál. Čo to je? Prosím prasa, potrebujem meso. Ty vole, ale to je rané čurné. Ryba, slime ball, dokopy, rybový slime ball. Dobre, čo tu máme? A to boli vlci. Som zabil. Tak teraz sa asi pravdepodobne zahrabeme pod zem, jak to vieme.
čo najrychlejšie. Pretože to tak vyzerá, že už asi dlho sa nebudem žiť. Rýchlo tu daj nejaký blok, čiko. Tak. Dobre, žijeme. Dobre, môžeme si toto rozkopať. Tak. Tak čo by som tu asi dal? Dal by som tu piecku. Ale ja som zase tak, kde mi treba ísť trošku hlbšie, pretože zase tu prídu orkovia a bude to zlé. A bude to zlé. A bude to zlé. Dobre, upečeme si rybu. No, ryby. Potom kurča a potom iron. Na čo sa dá využiť slime ball vlastne? No tak toto viem. Toto tiež viem. A na tie dva? No tak to nebude problém. Poušny sa to asi nedajú robiť. Tak sme sa pozerali, som nič nezahliadol. Yes, konečne na čo upečené a fajené. Tak ja by som išiel ťažiť. Tyjo, to sú zvuky. To sú také epické zvuky. Delfíny. To je mega špica balíček modov. To musí byť reálne to. Však to vlastne... Nič, nevšimajte si. Wow, takže našli sme tu vec, ktorá sa volá shard. Áno. A používa sa to v towncraftingu. To budeme tiež veľmi potrebovať. Tak to budem ťažiť. Budeme toho potrebovať dosť veľa. To vám hovorím už dopredu. Na výskumy, na takú paličku zázračnú a ďalej nehovorím. To už by sa mi mal doplňať život a ja mám easy, dobre. Dobre, už sa to doplňa. Uhlie? Nie, to je zase ten oil, ten olej. To je zbytočnosť, neviem, čo to tu dali, keď sa s tým nedá nič robiť. Počkaj, tu jedna vec sa mi... Prosím, nech je tu tá vec. Nie. Nevadí. A je tu... Nie je to. Tak nevadí. Nezrobím to, čo som chcel zrobiť. Ako penia, trpazlík som. Neznášam noc. No konečne poriadne uhlie. Je to nuda, keď sa ťaží. Som to mal strihnúť. Ale to nevadí. Aj to musí byť. Nemôžem vás predsa nechať vychutnávať len to najlepšie. Musíte si vytrpieť aj to nudné. Nielen ja. Stále tu ja trpím, ťažím, chodím na vecko a tak ďalej. Nechápem, jak to dokáže prežiť taký Minecraftiak. Bez ženy, bez... No, zvieratá to vlastne budem mať domáce. Budeme tu mať peta. A ja by som chcel peta. To vám nemôžem povedať, lebo to je... No, už je to tu. Už tu hučia tí hajzlien. Dobre, idem preč. Len dúfam, že nenatrafím na jaskinku, pretože tá je najnebezpečnejšia v noci. Tak to je... To vám doporučujem hrať
Naozaj. Toto je strašná pecka. V noci som išiel von a nedopadlo to dobre. Jak už ma poznáte pravdepodobne, aj keď je to iba prvý part, už ma asi poznáte, často zomieram. No a ten dôvod, prečo často zomieram, pretože často zomieram. Jak sa to vysvetliť? Ja som nevysvetliteľný. Proste dúfam, že je to medveď, ale nie to, čo si myslím. Nie som si istý, ale asi je to vlkodlak. Nie som si istý, radšej nehovorím. Dopredu. Tak. Spravím si meč, pretože to bude asi najvhodnejšie. A z 5 sa dá čo robiť. A helma. Ale na čo by sme mohli ešte využiť toto? Aha. Nechám si iron. A toto je načo? Aha. Potrebujem diamantový silver. To? Wow. Ty kráso. Z toho sa dá robiť brnko. A dosť husté. Takže ráno ideme na škorpíkoch. Vám hovorím dopredu. Prichystajte sa na to, len keď už bolo to ráno a nestále je tá noc. Piráňa. Budem mať piráňu. Ešte to sú egg. Ale je to veľa, to som si 100% istý. Napríklad Dragon. Nie. Dragon. Komo. A tu je Komodo Dragon. To je ten, čo ma zabil. A ten sa dá očiť. Čo už je dosť husté. No, takže nie som si istý, ale pravdepodobne vám to stopnem a ozvem sa až ráno. Wow, ideme to skúsiť. Počkaj, keby dačo mám žrádlo? Nemám žrádlo. Dá sa spraviť toto? Nie, ale dá sa spraviť toto. Wow. Tyjo, som sa to zľakol. Prosím, nechajte ma žiť. Dobre. A traje endermeni, to je dosť. Vlk jeden. A ďalší enderman deck. Nie je tu enderman, no, ale vlkodlaka tu nevidím, čože je dobré. Už vychádza slnko. Teraz si idem po veci. No, máme tu iron pickaxe. Dobre, ideme preč. Fú, tam tým smerom by som asi nešiel. Bitka. Škorpión to asi vyhrám. Nevadí. Poď, škorpione. Poď. Čo? Mám sa fajn. Daj mi to. Koľko toho máme? 4! Ja si idem spraviť banky. No a počujem enďáka. Tak to nevadí. Spravíme si topánky. A čo sa stane? A ukončíme to. Pri východe slnka krásnom. Prídem, dáme si F5. Krásne botičky. Takže zdar ľudia. Zdar kráse delfínov a slnka. Čaute.